V zetkavom rozhovore pre sieť vlastnenú Saudskou Arábiou Al Arabia izraelský prezident Isaac Herzog povedal, že jeho snom je vidieť mier medzi Izraelom a Saudskou Arábiou. Otvorene hovorí o tom, že by sa raz stretol s korunným princom Muhammadom bin Salmánom v Riáde. Odkaz je zjavne určený aj mimo izraelskej verejnosti. Ale zatiaľ, čo Izrael naďalej prezentuje normalizáciu ako ďalší historický prelom v regióne, Riad trvá na tom, že každá dohoda musí obsahovať dôveryhodnú cestu k palestínskemu štátu. Aby sme sa o tom porozprávali viac, pridáva sa k nám teraz Khalid Hassan, spolupracovník Ideological Defense Institute a výskumník v oblasti národnej bezpečnosti a zahraničnej politiky, ktorý sa k nám pripája z Londýna. Khalid, je skvelé mať dnes s nami v I24 News. Tento odkaz od izraelského prezidenta Herzoga nie je očividne určený len izraelskej verejnosti, ale aj saudskej verejnosti, keďže ide o rozhovor pre Al Arabia. Ale je saudská verejnosť ochotná a pripravená počuť takýto odkaz od izraelského prezidenta? Ďakujem, že ste ma pozvali. Myslím si, že najprv musíme poukázať na to, že tento rozhovor bol v skutočnosti do veľkej miery zorganizovaný korunným princom a jeho najbližšími. A toto malo jeden hlavný cieľ, a to podkopať premiéra Netanyahua. To je celý zámer, ktorý za tým stojí. V podstate chceme ukázať, že sme otvorení mierovému riešeniu, ak nám vy, dáte kompromisy a ústupky v niektorých kľúčových otázkach. Tento rozhovor vlastne prišiel po úniku informácií od Saudskej Arábie, že sú ochotní normalizovať vzťahy. Ak vláda premiéra Netanyahua, jeho koalícia, Netanyahu a jeho koalícia odídu a budú nahradení niekým iným. A ak by sa Izrael zaviazal, že nebude stavať žiadne osady ani nič na západnom brehu, v Judei a Samárii v podstate. Ak sa už saudské vedenie rozhodlo, že nikdy nebude normalizovať vzťahy, prečo vôbec nechávať túto možnosť otvorenú? V určitom bode nie je opakované zvyšovanie očakávaní. Nepoškodzuje to možno dôveryhodnosť Riadu voči Washingtonu, povedzme. Otázka je, prečo by to neurobili, pretože chápu, že ak len naznačia možnosť normalizácie, môžu získať to, čo chcú. Naznačujú možnosť normalizácie, keď rokujú s USA, s Izraelom a s ďalšími v regióne. Takže za každým, keď chcú vyvinúť tlak na Izrael alebo na USA, povedia, možno zvážime normalizáciu, ak urobíte to a to. Nemyslia to s normalizáciou vážne z jedného hlavného dôvodu. Teraz existuje konflikt medzi SAE a Saudskou Arábiou. Saudská Arábia delegitimizuje, útočí a obviňuje SAE z toho, že v podstate rozdeľuje moslimský národ a že je prakticky ovládaný sionistickou lobby. A to všetko je kvôli Abrahámovým dohodám. Takže Saudská Arábia v podstate hovorí, že Abrahámove dohody sú v podstate nelegitímne. Preto sa k Abrahámovým dohodám nikdy nepripoja. Čo by podľa vás musel Riad urobiť, aby to zmenil? Aby skutočne predstavil myšlienku normalizácie ako niečo, o čom vážne uvažujú? Nič. Ak im dáte... Myslím, že by tu mohla byť jedna vec, a to, ak by ste im dali diplomatický úspech, ktorý nebol poskytnutý nikomu inému v moslimskom svete, a tým je palestínsky štát. A oni to musia vidieť. Musia vidieť, že Izrael v podstate opúšťa celú Judeu a Samáriu. A v podstate, viete, Izrael sa akoby sťahuje na hranice z roku 1967, čo je to, čo hovoria. Rozhovor s prezidentom Herzogom takmer všetci z nich vníma ako taktiku. Používajú to na útok na SAE. Hovoria, pozrite sa, SAE normalizovali vzťahy, ale stále prosbia, Izrael nás stále prosí, aby sme s nimi normalizovali vzťahy. To preto, lebo my sme oveľa dôležitejší ako SAE. Toto je hra, ktorú hrajú Saudovia a manipulujú izraelskou verejnosťou. A bohužiaľ, izraelský prezident, ktorého si nesmierne vážim. A čo Washington? Ako do toho všetkého zapadá Washington? Je to iniciatíva podporovaná Washingtonom pod vedením amerického prezidenta Trumpa, ktorý chce, aby sa Saudská Arábia pripojila k týmto Abrahámovým dohodám. Washington je súčasťou hry. Viete, Saudovia manipulujú Washingtonom. Idú do Washingtonu a povedia, pozrite, ak Bibi odíde a Izraelčania urobia XYZ, možno zvážime normalizáciu. Takže Američania tlačia na Izraelčanov a viete, tlačia na izraelského premiéra. A videli sme to v prejavoch a vyjadreniach viceprezidenta J.D. Vansa. Takže v podstate Saudská Arábia financuje obrovskú kampaň na vyvíjanie tlaku na Izraelčanov a tiež na manipuláciu verejnej mienky v Izraeli. Musíte sa spýtať sami seba, prečo sa to stalo pred voľbami? Prečo nie pred rokom? Prečo nie pred 6 mesiacmi? Zaujímavý pohľad na skutočné výhliadky normalizácie. Khalid Hassan, veľmi pekne ďakujeme, že ste dnes boli s nami v I24 News. Ďakujem.